Blood has been spilled this night. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Nebeská rúvačka. Zostaň na živé minútu v morskom lese. Po každej tvojej výhre bude úroveň pri opakovanom hraní stále ťažšia a lukratívnejšia. Ak prehráš, ďalšiu šancu dostaneš až o deň. Použijeme Penderu Čarokľadbovú, pretože je to najrýchlejšia postava v cykle Wild True. Bude tá Pendera hľadať mince a diamanty. Takže si nájdeme najbližší predmet. Ak ten predmet nájdeme, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Môže čarovať. Ak môže povolať burla. Tak tohto burla aj povoláme. Povolanie nemrtvých, čím vyvoláme kostry, ktoré budú bojovať na našej strane. Tak povoláme aj tieto kostry. A ak je pripravený na zresetovanie cooldown, to využijeme vlastnosť Pendery reset cooldown, zresetuj uspokojenie. Tak zresetujeme uspokojenie pre povolávanie burlov. Čím budeme môcť týchto burlov povolávať častejšie a ešte budeme povolávať aj grifojazdcov, na tých treba peniaze. Budú naše financie väčšie ako je cena, grifojazdca, tak tohto grifojazdca povoláme. Pridáme iba ovládanie pre priateľov, aby útočili na najbližšieho nepriateľa vzhľadom hrdinovi. Pretože Pendera sa nebude braniť, tam bude iba zbierať mince a diamanty. Takže nájde tá Pendera najbližšieho nepriateľa. A nájde si aj pole priateľov. Prejdeme polom týchto priateľov pomocou cyklu for pre priateľa poli priateľov. Nemôžeme veliť kostram a burlovi,
Takže tu musíme pridať podmienku. Ak typ priateľa je rôzny od burla a typ priateľa je rôzny od kostry, existuje nepriateľ, tak prikážeme tomu priateľovi, čiže tým grifojazdcom, aby zaútočili na ten cieľ. Malo by to byť hotové, vyskúšame, či to bude fungovať. Vyzerá, že to pôjde. Takže v krátkom čase by sa tu mali objaviť dvaja burlovia a všetci budú útočiť na nepriateľov. Pendera sa bude venovať iba zberu minci. Blood has been spilled this night. I feel great. Blood has been spilled this night. Way, gonna funuva.